Milanoša Slavenkyňa, milí priatelia, ktorí organizujete darček pre pani Alenu. Ja keď sa pozerám na to vaše tričko Cesta za snom, tak je to taká inšpirácia na rozjímanie. Lebo cesta za snom je vlastne cesta, na konci ktorej zistíme, že to, čo sme si predstavovali ako našu túžbu, ako náš sen, sa stáva realitou. A ten dar spočíva v tom, že ideme za niečím cieľavedomé, čo máme v predstave, ale nakoniec nájdeme nejakú realitu. Keď Ježiš posielal pred 2000 rokmi do celého sveta svojich ťarbavých apoštolov, ešte to bol sen, bola to predstava, ale dnes vieme, a preto sme tu, že ten sen o prijatí Pána Ježiša ako centrum nášho života, ako alfu a omegu našej existencie sa vo veľkej miere zrealizoval. A súčasťou Ježišovho učenia, ktoré voláme Evanjelium, a to Evanjelium sme teraz čítali, je tiež, aby sme cestovali alebo išli po ceste za nejakým snom. Čo je to sen v tomto zmysle slova? Že v dobrej viere a čistého srdca vyplyne nejaká predstava, že by niečo mohlo byť, že by sa mohlo niečo uskutočniť a zrealizovať. A tá cesta spočíva v tých jednotlivých krokoch, ktoré človek musí urobiť od sna k realite. A to sa vlastne uskutočňuje aj teraz, že bol tu nápad, že by sme sa stretli v atmosfére vďačnosti s vami a že by sme slávením, uprostred ktorého stojí stále Ježiš Kristus, vám v konkrétnom čase, v konkrétnom priestore a konkrétnym spôsobom poďakovali. Čiže môžeme povedať, že projekt Cesta za snom istým spôsobom v tejto svojej fáze vrcholí, že ten sen sa stáva skutočnosťou a ten sen sa stáva realitou. Sme pútnici. Rozdiel medzi pútnikom a tulákom je ten, že tulák ide dookola a nevie kam. Pútnik ide niekam, ide do nejakého cieľa, do nejakého konkrétneho konca svojho života, v ktorom zistuje, že to nie je koniec, ale vlastne nový začiatok. Tá vďaka spočíva v tom, že sen o opatrovaní človeka, ktorý je chorý, ktorý sa mnohým ľuďom zdá byť neuskutočniteľný, ktorý sa mnohým ľuďom zdá byť nerealizovateľný, vy ste realizovali. To znamená starať sa o druhého človeka, myslieť na ňo, navštevovať ho, zaujímať sa o ňo, je niečo, čo je aj veľkým svedectvom v tejto dobe, ktorá žiaľ, ako keby bola poznačená tým, že nesníva. Nemá sny, že rezignovala ešte aj na pozitívne predstavy o vlastnej budúcnosti. Takže je to ako keby taká matrioška, keď to tak nazveme, že je nejaký veľký projekt ľudskej civilizácie, o ktorej pred 2000 rokmi Ježiš Kristus 2000 km odtiaľ, 2000 rokov dozadu povedal, že ja vám ponúkam zmysel života, ja vám ponúkam cestu k tomu snu večnej spásy. Čiže veríme, že po smrti to nebude ničota, ale bude to veľké teraz, úžasné teraz, úžasná prítomná chvíľa, ktorá nebude napätí času a priestoru. To je ten veľký sen, ktorý my vo viere pokladáme za realitu našej budúcnosti. Ale tak ako mozaika je tým hodnovernejšia, čím menšie sú kamienky, z ktorých sa skladá, tým hodnovernejší aj náš život, to veľké celoživotné putovanie, vtedy, keď tá mikropúť človeka k človeku vyskladáva tú veľkú púť. Ježiš to hovorí aj vo svojom evanjeliu. Kým vy neputujete
k najbližšiemu človeku, k vám v zmysle, že empaticky rozumiete, o čom sníva, čo by sa mu páčilo, čo by ho potešilo a potom sa mu to pokúsite dať, lebo ten moment radosti je niečo naprosto nenahraditeľné, tak to je ten zmysel nášho života. Veľká mozaika veľkej cesty spočíva z malých krôčikov, ktoré sú vždy smerovaním k druhému človeku, k jeho srdcu, k jeho potrebám, k jeho bolestiam a tak ďalej.